Deficit sociálnej poisťovne je tvorený druhým pilierom tým, že je odklon peňazí do druhého piliera a my s tým rátame. Ten deficit bol minulý rok 26 miliárd, tento rok bude možno 28, možno 29 miliárd korún a s tým rátame normálne pri schvaľovaní rozpočtu. Všetky dôchodky budú vyplatené, takže prosím, nešírte žiadnu paniku. Možno by bolo zaujímavé práve teraz, keď druhý pilier a najmä správcovské spoločnosti robia veľmi zaujímavé operácie, predávajú akcie. Prosím vás, pozrite sa, čo tam tí ľudia majú na tých účtoch. Budete veľmi prekvapení, nemajú tam dohromady nič. Takže problém nie je sociálna poisťovňa. Sociálna poisťovňa bude mať vždy dosť peňazí, pretože my vieme o tom, že tam je deficit, ktorý vytvoril druhý pilier. My sme upravili len poplatky, nič iné, tie poplatky boli neprimerane vysoké pre správcovské spoločnosti a správcovské spoločnosti dnes predávajú akcie. A vám garantujem, že ani zďaleka ich nepredávajú za tú cenu, za ktorú ich povedzme získali v minulosti. Takže dochádza k obrovskému znehodnocovaniu vkladov ľudí v druhom pilieri. To treba naozaj vidieť, treba o tom hovoriť. Ale dôchodky cez sociálnu poisťovňu nie sú ohrozené ani koruna. V decembri sa ide vyplácať vianočný príspevok, bude valorizácia dôchodkov.